Čaute ľudia, dneska ideme ešte do Šurán. Tu už sme vedľa stanice, tuto kúsok. A tu je Maxim, áno, je skoro ráno, ešte spím, lebo ideme jazdiť skatepark a tu je bicykel, áno. A tu je stanica už. Tak ideme na vlak, to je niekde za 5 minút. Pohoda. Takže sme v Šuránskom skateparku teraz a za 2 hodiny sa otvára hala. Ideme jazdiť, tam je Maxim, tam áno, manuál, skoroval backflip. No, ideme jazdiť a čo, natočiť aj. Takže prehral som Sasku a musím ísť robiť 20 bar spinov teraz, lebo neviem. A idem robiť 20 bar spinov. Super, nechcem robiť bar spiny. Ale musím. A to je najhorší bank na to, nemám to rád banku robiť. Tak poď tam na ten bank. Tam. Kolepenka je lepšie na bar spiny. To je pravda. A tu máš väčší airtime. Ale je to nepríjemné, to kopne napríklad nejakú dlho máme kúdicu a nie je to príjemné. A pačka, držím si ruky. A nový tenisky mám a nedá sa v tom viac, lebo sa na to zvyknutý. A ako máš ešte výhodu? A nový bicykel mám, vlastne nový, inak pravda, aha. Ráno slaž, nový. Krásny radon. A na tom tenisky, lebo to je o 4 kg ľahšie. Áno. A pri mám ekran hlavek, či sa to točí ľahko a ďalšie neseknuté. Takže točíš moc rýchlo tie bar spiny, tak preto ich neochýš. Áno, a preto ich nechytám. A preto ich nerad robím. Tak si ich ani nehodil. Hodil som už jedno predtým na vode. No jedno. Tuto na fote. Áno. Skoro som dal, tak ale jedno baro z 20 mám hotové. Ďalších 9 dám z bunny hopu a 9 dám niekde po tomto skateparku. Celom bar spin. Nie je to veľmi tak rád bar spin. Radšej všetky iné 3 kg nie bar spin. Dobre. Niekto môže rád bar spin. To není dobrý trik. A tento vlog bude tak 30 minút, lebo tu budem robiť 30 minút bar spiny. To nevadí. To musíš tak 10 krát dlhšie. Poďme, bar spin. 2. Takže bar spin číslo 2. Nikde sme sa nepohli, ale dal ho. Idem bar spin číslo 3. A ten dal. A ja dvíš bar spin. Áno. A to je koľko bar spin? 2. To... 3 bar spiny. 3. A išiel by som hen toho bangu, tam som to... Ktorého? Tam ten modrý, a kde bank? Ne ten prudký, ten menej prudký. Ten tam vzadu? Áno, ten klapkový. Dobre, ten klapkový. Z toho von, tak choď tam. Dobre. Otrop. Ešte sme na bangu. Neviem sa robiť, lebo hen tam je, že zmrznuté to je a keby toto nenaskočím, ja si šmyknem a umrem. Takže musím sa niekedy na to šlapať a neviem stáť, lebo... Tak proste tam a tam, daj 108. Áno, tam. A to budeš mať dosť rýchlosti. Tam je voda, to nevadí. Vráti domov pre bar spin. Aha, trialovky. Áno! Áno! To neviem, či sa počíta za bar spin, ale skôr asi nie. Lebo aut moje prsty. Napadla noha, tak si nepočíta. Táto pačka je dosť. Ja. Táto, prečo prsty? Áno, toto. Šroby. Čak odmontuj si brzdu a nebude nič rezať. Moje prsty. Padla noha, takže to sa nepočíta, takže stále 3 bar spiny. Áno, s jednou rukou. To som chcel. To som chcel a chcel. Áno. A to si chcel. A ty si mi rozpol zadné kolso. Ukáž. Vyšná šúka. No ja som si na B. Je bajček, rýchly bajček, takže... No, dáme rýchly bajk. Takže radom slash, nový rám. Kluky určite nezjazdené. Čisto nové? Čisto nové, áno. Tu RockShox Reba, určite nie 27,5, lebo bola zlacnejšia. Ale oveľa. Allow Dark vpredu, Allow Dark vzadu. X-ikony vpredu v pohode. Vzadu trošku, že pejsko som si spravil. Lebo také Formula 1 plášte? Áno, ne, ty máš Formula 1, tam sú formuly. To nevadí. Sedačka určite Pivotal, úplne že nová. Ale je to Pivotal nová úplne. Áno. Sedlovka, ja neviem, čo to je. Reťaz je reťaz a reťaz je rada, že žije. Áno. A kotoči sú, že HS. A určite reálne titánové šroby. Áno, to sú 100% reálne, nie fejkové. Hej. Ráce face. Najťažšie rajdy na svete, ktoré existujú. Majú 400 gramov a Emil Johansson musí byť. Magura. Áno. Áno, Magura. Krycom už jeden zlomil. S ostrými šrobmi. Áno, a krycom jeden zlomil a druhý
Druhý mám teraz hliníkový, 10 € stál. A Oskar Okšuk musí byť. HT pedále plastové, aby neboleli piny, aj keď má chrániče. DT Swiss Rafiki, výplec stál dokopy 64 centov, lebo ten stojí špic 1 a Niple stál takže 5, neviem, nepamätám si už. Takže tak za 2 € tak sú tie za výplety. 2 € sú vypletol celé kolesa. Áno, ale výplety drží akože za tedy, uvidím. Ale však dá sa aj také, no. No a to je, a ekron z hlavy, áno, také. Áno, Tento chlapec, také kvalitné. tento chlapec za kamerou má hlavávež za 20 € a nefunguje mu, ale... To nevadí. Ale áno. A Emilyho tenisky musia byť tiež. Áno, nové. Nové a nedá sa v tom jazdiť, lebo som nie na to zvyknutý. A široké sú dosť, a úzke, neviem. Ale baršmi sa počíta, takže máme 4 z 20. A už ale keď som vedel bašmi, a keď som vedel bašmi, a mňa to sa vedel malo. Aha, sa otázka hodina pol, a oni hovorili, že to robím túto bašmi, keď bašmi robiť. Áno. Áno. To je 5. To je 5. barspin. Ešte 15. Je to krásne, to? A to je 10, to je rádius? To je rádius kilometrový. Je kilometrový rádius. No, ja ešte kilometrový duška. Dáte špatný života. Nevadí. Technika. Áno. Vaše kolár, chlapci. No. Budúci vaše kolár. Ja som nerobil, čo ten barspin, a ja som ho iba hodil, on dopadol, a ja som chytil, a zase som si túto ruku narazil, a už mám tú ruku, že au. Ja hovorím, on bude. Áno, ale neviem, asi breklo, sa to tuším níka. Nevadí. Aj, ruka. Tam máme sneh. Idem ešte, to je 6. barobe. Hej, to je 6. Idem si jeden baron za toho benku, ale idem ho dať normálne. Že takto, vyskočím, pustím ruku a otočím. A musím nahotať najprv. Ale nie, že spravíš za toto. Ne, tak to najprv. Tak toto. No. Tak daj takého, že bus drivera, jak sa hovorí. Také baron, bus driver, áno. To sa ľudí, áno, bus driver. Vaše koláž v akcii. Áno, technika. A poď barspin. To som si potočil. Ale bolo sketchy. Pod rádiu benku, barspin. Poď, kladni rádiu. Áno. No, áno. Poď. Tam, tak. Vieš čo? Teraz si dalšíme. Techniku drží na mieste. Takže 8 barsmi bude z miesta a dopadne do miesta a bicykel skončí len tam podľa mňa, ale dobre. Dobre. Tu sú cigy, takže dokonca si do cigaret. Takže do cig. Áno. Áno, áno. Vieš čo? No a po trialovku. O aký pedálky k nám daj. Áno. Takže to bolo otočenie o 180 stupňov. Takto. Takže to je 13 bar spinov. Dobre, tak tu sa na chvíľu nastavím. Joj! Oj, ale dav. Až nevie hop bar spin. Tak ale 108 to je ľahšie. Také 108, že no. No. Ale, no skoro. Počíta sa to, počíta. Ty z bar spin. 16 stýl. Áno, akurát pre Jakuba Stanka. Dúfam, že to je
Dúfam, že to je akurát pre ňoho, lebo on je Steve Balls a Steve Balls mi to musí uznať. Áno. Mi to rádiu zavodol trošku. To nevadí, odskakal si to. Takže 4 barspiny. Áno. A mám dobré topánky, lebo nemám vraj ponožky. Som pozeral video a Že vraj toto sú ponožky. to sú ponožky a toto sú dobré bicyklové topánky. Áno. Lebo tuto sú spevnené a není to žiadne ponožky. Takže nekupujte ponožky. To nevadí. To sa počíta. Dobre, vybrzdíme. No, a barspin. Áno. A poď, daj nám tam funbox. Volá čo na funboxe. Cezačko. Cezačko? Dobre, tak poď cezačko niečo. Takže odišiel si koľko barspinov? 20. barspin. No. Áno. A daj nám taký stíz. Teraz toto som sa vymenil s kameramanom, ja som kameraman, toto je ten kameraman, ktorý sa mi smial, že neviem robiť barspin. Tak teraz mu hovorím, že hentade musí dať najprv barspin, alebo... Tak on to dal z hopu, lebo je gay. Áno. Ja robím barspiny z hopu. Áno. A poď ukaj nám nejaký trik. Jaký trik? Ja neviem. Trik? Tak skoro padol, asi dobre. Wow! To bol one foot inak, len tak až by ste nevideli. Wow, profesionál. Takže tak. Takto sa presne má jazdiť, keď je zamrznutý skatepark. Že ísť šikmo na proste plošinku. Áno. A asi sa ukážeme, až keď budeme v hale, lebo už mám 40 minút záberu a ešte sme sa nedostali zo skateparku. A pozrite sa, ako to vyzerá. Úni s tým bicyklom. Aha, na to. Jaká paradina. A toto logo, že čo? Že hop. Ako chlapci, mega pekne to vyzerá. A tí rúžové náboje, teda rúžovo-fialové, lebo neviem. A mohol by som si, že vidlicu nafúkať. Tuto je jaký kváter? Hej, poď sem. To robiť. Nejde tu robiť 108. Ideš. A tu je sklo? Není to sklo, to je hlavie sklo. Ty si slepý iba. Dušu mi kúpi. Však máš 20 batohu. Len jedno. Super, no poď. Dve, tu boli to z AliExpressu vyššie. Tak. Tu. On dostal defekt, ale ten defekt sa mu zapchal. Jaké máš je bez duše. A nemusel ani jazdiť. Tak nevadí, vidíš, máš bez dušaky. Ale to nejde. A prečo? Tak v tomto kvátri sa nevozte, chlapci, lebo dostanete defekt, ani sa nenastanete na bicykel, jak on. Áno. Takto vyzerá skatepark o 12. Dúfam, že dneska niekto dojde, lebo ja nemám čo robiť. Áno, áno. Už nech otvoria halu. Ideme nejaký stíz, nejakú stíz line som si našiel. Tak, ideme nejakú stíz. Tak sme v hale a ja si viem, že 2 hodiny je to tak trilión ľudí, aj keď sú za 3 dní Silvester, ale všetci sú tu a všetci, áno. Milión ľudí. A teraz takové to není moc, ale ale keď to není, tak to ide, áno. Idem lineu. Idete niekto? Tak idem.
No, boli ma všetko. Bolíte všetko, áno, a povedem niečo o tvojej sešti dneskejšej. No, robil som Tel Aviv a skončil som Tel Aviv s boliacimi členkami. Áno. Áno. Áno, áno. A je tu teplo, že? No, hej, veľmi. Je sa tu životný moment. Marek Kán ide, že 5 flip bar spin. Poď ho tam! Klobásy si predstav! Áno! Pomoc klobás ti pomohla! Nikto tu není, tak poďme. Jedno line na veľké, jedno na stredné, jedno na malej. Ideme na to. Ideme teraz tu nejakú lineu, niečo vymyslieť a asi nejaké tie transfery privedem k tomu. Áno, poď. Marek Kán nám tu stiahne nejakú lineu do videa. Prejazd funboxu. 180-ka. Výjazd na funbox. A tu bude nejaký trik. Bar spin! Wow, on dal bar spin. Ideme na túto lineu. Dáme si spinu, potom si dáme, neviem, dáme si asi pizzu, potom transfer, spina a hore nejaký trik. Trošku som na hranu cez spinu, neviem, jak si to podarilo, nevadí. Ideme. Takže idem lineu, tam učia kolobežkári, a tu máme peča. Tam idem lineu. A idem nejaké triky, takže. Takže cesta vlakom domov, tu jeden detik dopravuje. Tento tu hrá Farming Simulator, tu je Kolino a tam je Tamajka a tu som ja. A tu si trávu, klasiku, pozrite na to. Môj tu je Farming Simulator. Ozve sa po teste domov. Áno, paráda. A na video. Kombajn? Kombajn, áno. Tu mám traktor ďalší, tu mám ovečky, tu mám ďalší traktor. A potom, tuto mám, tu mám takúto rolu, tu mám rolu. Toto všetko sú moje popozemky. Áno, lebo to má čitnuté, jak inak. No dobre, po ceste doma sa ozvem. Maxim, kompresor. A fúka sa koleso, lebo zás dostal defekt, jak inak. Max Kucha, áno. Filipko, Matúš a Max. Ale prečo to je...